V Nitri som sa dostal až na Dakar a naučil som sa tam niečo, čo môže zmeniť život aj vám. Som Juraj Varga a pochádzam z Nitry. Nie je ľahké získať tretiu priečku v pretekoch, ktorý mnohí považujú za najťažšie na svete. Práve na Dakare som pochopil jednu vec. Bez spoľahlivej kontroly by som sa nikdy nedostal do cieľa. Pretože kontrola je možnosť ísť rýchlo. Kontrola je pripravenosť na nečakané. Kontrola je víťazstvo. Ale to najdôležitejšie, kontrola je bezpečnosť. Pretože len spoľahlivo skontrolované vozidlo vás bezpečne dovezie tam, kam potrebujete. Či už je to cieľ pretekov, cesta do práce, Alebo cesta za najbližšími domov. vyberte si aj vy kontrolu, ktorá sa postará o bezpečie na každej vašej ceste. STK Nitra pre vašu bezpečnú jazdu.